tomto videu si ukážeme, ako delíme zlomky. Na zopakovanie si musíme povedať, čo je to prevrátený zlomok. Je to zlomok, v ktorom vymením čitateľa a menovateľa. To znamená, zo zlomku 2/3 dostanem prevrátený zlomok 3/2. Definícia na delenie zlomkov nám hovorí. Zlomky delíme tak, že prvý zlomok vynásobíme prevráteným druhým zlomkom. To znamená, ukážeme si to na prvom príklade. 7 polovíc idem vydeliť 4/3. V prvom kroku s prvým zlomkom nerobím nič, iba ho odpíšem. Z druhého zlomku urobím prevrátený zlomok, to znamená otočím ho. Nenapíšem 4/3, ale 3/4. A keďže v definícii nám hovoria, že my tie dva zlomky upravené budeme násobiť, tak už namiesto znamienka delené dám znamienko krát. A dva zlomky násobiť vieme, to sme sa učili v minulom videu. To je horná dolná, to znamená vynásobím 7x3 je 21 a 4x2 je 8. Takže ešte raz, prvý zlomok odpíšem, druhý zlomok otočím a namiesto znamienka delené dám znamienko krát a oba zlomky vynásobím. Skúsme si to na príklade. 5/12 delené 15/4. Prvý zlomok odpíšem 5/12. Druhý zlomok otočím. Do čitateľa dám 4, do menovateľa dám 15. A už tie dva zlomky nedelím, ale násobím. Ak si pamätáme krížové pravidlo, môžem si pred násobením upraviť oba zlomky. 4 a 12 viem vydeliť 4. Tu mi ostane 1 a 12 delené 4 je 3. A 5 a 15 viem vydeliť 5. Tu mi ostane 1, 15 delené 5 je 3. A násobím. Horná dolná, to znamená čitateľa vynásobím čitateľom, dostávam jednotku a menovateľa násobím menovateľom, 3x3 je 9. A to je výsledok. Čo sa stane, ak delím celé číslo zlomkom? To sme si už tiež hovorili. Každé celé číslo si viem upraviť na zlomok úplne jednoducho. Číslo odpíšem do čitateľa a do menovateľa si doplním jednotku. Keďže idem deliť tie dva zlomky, urobím z tohto zlomku 15/8 prevrátený zlomok, 8/15 a už ich nedelím tie zlomky, ale násobím. Pozriem sa, jednotka s osmičkou nemajú už spoločného deliteľa, už ich neviem upraviť. Ale 9 aj 15 sú obe deliteľné trojkou, tak si ich vydelím a násobím. 3x8 je 24, 1x5 je 5.